sebe ušetřím poslední včelu. Červený, parano, já z toho kolo pijem. Tu hradku? Jo? Neviem. No, aby ešte na Podbansku. Alebo ešte máš, keď ideš do Brezna, tam je tá Nižná Boca, nie? Kam sú vleky sa mi dá? Neviem. Čaute, odtudia som. To je cez týto kopce, asi v Brezni. Čertovica. Mňa servis chovám. Čo bude nejaký YouTube channeling? Peši zo Žiliny. To... Táto videa cesta z Liptovskej reštaurácii do Liptovskej Anny. Penziona, či privátny. Pro sebe ušetřím poslední včelu.
tu hraje. Bajka? No. A to je vlastná. A kde je to tam moje zeska? Je to ona? Hej to, no pozad tým zrutým dom lahká. Hej, my sme ešte tady, ale to sem dopravo. To je zrovna myslím, že tá zola, čo má najvyššiu vlnovú dĺžku, to je Albert Mandel. Proste, že najlepšie vidíte v celom spektrálnom, v celom spektrálnom farieb. 250 či koľko. A tu to asi neznamená. Hej. No, 22 bude to, no. O, malo by to byť. Neviem, tu to nebývame, my bývame. To je krajina, že to sme boli ďalej, sme na inej ulici. Na ulicu buď tam, alebo tam. A toto zvyšuje 26, no. Na ulicu asi hen tam sme. Hen tam oproti, v tom červenom mieni. Toto není. Jo, Google nám pomôže. Určite túto cestu, určite. Ja sa nemôžem zvednúť, či niekto pôjde dole a niekto správa, tento nájde len bandia. Toto je Viezdoslavová.
ešte filmujem.